Dámy a páni, je sobota 14. Vo svete zúri strašná pandémia a my sa nachádzame v objekte psychiatrickej liečebne v Sokolovciach. Tento bývalý barokový kaštiel bol prestavaný na objekt, kde sa mali liečiť, alebo lepšie povedané, kde mali byť skladované duševne choré osoby. S tým, že duševná choroba je celkom taká zvláštna vec, pretože ešte tak 200 rokov dozadu, keby ste boli duševne chorí, tak vás vyhlásia za posadnutého démonom. Fúka tu strašný vietor. Keďže máme modernú dobu, tak posadnutie démonom už nie je. Máme schizofrénie, máme rôzne iné duševné choroby, ktoré sa prejavujú bludmi, agresívnym správaním a podobne. Lenže my si chceme overiť, či na tom posadnutí démonom náhodou niečo nebude. Vítajte v Sokolovciach. Toto miesto sme zaradili do našho zoznamu zaujímavých objektov. Prednedávnom tu boli iní lovci duchov s tým, že dá sa povedať, že niečo tu objavili. A my to tu chceme popozerať s našimi technickými zariadeniami, lebo je to psychiatrická liečebňa. A tu sa zomieralo na duševné choroby. Hopla. Čo je? Furt sa mi rozostruje kamera. To je tak na 2 dní vyšetrovania. Kúsok od tejto klemby na pravej strane sme s firkamerou objavili veľmi chladné miesto. Aj sme ho skúšali s rukou, je ozaj chladné. Môže ísť o portál alebo proste o nejaké miesto, ktoré z neznámeho dôvodu je chladné. Čo je neznáme, to je paranormálne. Nastražíme tam jeden rempot. Píšta, ty si zvoláči mole zaštrngal? Ja? No. Ne. A kurva. Vypíkam sa. Dobre. Zatiaľ odolávaj démonom. Nezresvíti cesto. Či? Tam tie dvere. Z tej chodby som očul zaštrnganý, jak by to bol s kľúčami zaštrngal, alebo takú jemnú retazu. Na konci chodby niečo svieti. Vidíš to? Vidím.
Pohybuje sa tam. Slyš, vypni ten bok na toto. To svieti, ale ten bok sa hýbe. Vlastne mi nám zateklo. Všetko svieti vlastne. Je niečo na stene. Lovič, idem tam. Ja nechám tento kamerúči také. Dobre, keď tak ma sleduj s tým flírom. Niekde, tuto by to malo byť. Či? Hej, tu je úplne teplo. Tu by za chvíľu zadeň. No, je to horná stena za tými dvierkami. Tá sú schody? Tam sú schody, pišta. Tam sú horiate. Tuto. Je to teplé. Tuto je to hlavne teplé. Ukáž. Skúšaj. Ty vole. Ty vole. Hliníkový rebrík. Čože? Česne nad podlahou? Je to. Nižšie? Odolova? Hej, tu to normálne, tu cítim teplo. A chod ešte dole, tam ešte väčšie. Tam. No, normálne tam cítim teplo. Je to teplé, ale pritom je to vlhké. A vlhkosť sa spája skôr s chladom, jak s teplom. Tuto, jak je tá škvrna, je to najteplejšie. No, normálne sala, o to teplo. Máme tu jeden? Rempot? Uh-huh. Môžeme. Toto, títo dve kachličky. Toto je najteplejšie. Rempozme nastavili toho staršieho typu, ten elektromagnetický, s tým, že nachádza sa pod stenou, kde je zhruba na úrovni pása. Je proste škvrna so zvýšenou teplotou, má to štvorcový tvar, máme to tiež nahraté na termálnom zobrazovaní. Tak uvidíme, čo to spraví. Vstupujeme na vežu. Respektíve do veže. Grammar is very important for you. Ježiš, jak som sa lákol. Čo ti mete? Veža po zdruhé poschodí. No, to dáva logiku, že to bude prepojené. Dobre, spravíme si tú senásu s Teslovým rádiom. Tuto na kraji tej chodby máme také troška divné pocity. Viac menej mrazenie. Mrazenie sa obvykle spája práve s prítomnosťou niečoho, čo nevidíme. Tak to možno budeme počuť. Tak to vyskúšajme. Neskúsi tam čo hodne najviac mraziť. Cool.
Ahoj. Prišli sme sa sem pozrieť, či si tu uväznený, alebo uväznená, a kto vlastne si. Máme tu prístroj, cez ktorými s nami môžeš komunikovať. Nemusíš sa nás báť, neprišli sme ti ublížiť. Neprišli sme ťa ani odtiaľto vyhnať, keď toto považuje za svoj domov. Budem ti dávať otázky. Skús za použitia tohto prístroja s nami prehovoriť. Ďakujeme za spoluprácu. Takže si muž alebo žena? Si niekto, kto bol umiestnený v tomto ústave proti svojej vôli? Ak sa ti nedarí komunikovať slovami, skús do toho klopnúť. Keď klopneš raz, znamená to áno, keď dvakrát, tak nie. Takže bol si človek? Počuješ to? Skús o niečo hlasnejšie. Počuli sme ťa, ale slabo. Ak sa ti nedarí komunikovať slovami, skús do toho klopnúť. Keď klopneš raz, znamená to áno. Keď dvakrát, tak nie. Takže bol si človek? Skús o niečo hlasnejšie. Počuli sme ťa, ale slabo. Dobre, pochádzaš z doby, keď toto bol kaštiel, alebo z doby, keď už to bola psychiatrická liečebňa? Keď si starý duch, zaklop raz. Keď patríš k pacientom, skús zaklopať dvakrát. Spáchal si tú samovraždu? Zomrel si násilnou smrťou. Vyskočil si tu z okna? Dvakrát. Počul si? Nie. Vidíš na diktafóne. Dobre, ďakujeme, že s nami komunikuješ. Skúsim ti dať ešte pár otázok. Si tu medzi nami? On to cvaká. Ale potichu. To je divné. Alebo cvakáš ty? Ja som počiaľ zány ani nehýbal. Dobre, ak nám chceš ešte niečo povedať, tak skús, my potom toto zariadenie zbalíme
a už s nami nebudeš môcť komunikovať. A počul také úplne tichučké praskanie. Ja som sa sústredil, ale ja som neočul nič. Poď. Ešte vyskúšam jednu vec. Mám tam jednu anténu. Skúsim zo seba spraviť druhú anténu. Skúsim teraz komunikovať cezo mňa, či ti to nepôjde lepšie. Ako sa voláš? Je tu s nami niekto? Ale tak sem dám tú kameru. To je jasné. Ináč kým naštartovalo to auto, cítil si tie návaly energie? To je keby sa to pokúšalo komunikovať, ale nešlo. Ja si myslím, že osobne, že je tu niečo staršie, ako táto psychiatria. Nekomunikuj to. Nainštalujeme tú celospektrálnu kameru za blízkym infračerveným nasvietením. Zdá sa nám, že tu niečo je. Nechce to Bohu ako komunikovať. Možno to zbadáme aspoň na kamere. Dobre, natáča. Bliká. Aby sa nám nestalo to, čo v krvavých šenkoch. Keď bliká, nahráva, dobre. Dám sem ešte rempot. Čo máme? Však ich máme dosť. No však práve. A to je najcitlivejší. No. To je zdroj. A ten? Teraz sledí. Ne. Ne. Absolutne tam nejdem. Nie. Ideš. Ale ideš. Je tam zdroj? Jaké by mi niekto... No, keby to niekto jedno vrazil. Asi tak.
Takže my lovíme duchov, my nevykúcame pre duchov. To bolo to, čo sme cítili, tú energiu, že ide odtiaľ, ale nedošli sme až tam, kde má maximum. Áno. Že by som sa zahral na Arona. Že by si sa tam nehal zavrieť? No. Úplne po tme. Čo s nočným videním? Aj s Fligerom? Pre mňa za mňa. Aha. Toto je tá ďalšia vec. Počkaj. Ale hen je voľný plac. Asi som videl lord. Áno? Kde? Tam, hore. Hned nad tými dverami a preletol takto, jak poletí trámy. No, máš aj na kamere? Nie. Bohužiaľ. Nič, na tom radí, jak svinia. Práve tu. Senátor, tu diktafón. Je tu pri mne niekto? Kto si? Si bývalý pacient z tohoto ústavu? Alebo si niekto ešte z dávnejších čias? Ešte z dávnejších čias? Ešte z dávnejších čias? Je to to miesto, kde bývaš? Nie skús to prehrať. Počkaj, snažíš sa ma odtiaľ to vyhnať? Čo pravdepodobne mám. V okne. Na okno aj ja teraz svítim s flírom. Jedno okno svieti. To čo je hneď vedľa toho stromu? Áno. Pozri. Ja som tam niečo videl. No, ale ostatné okno nesvieti, iba to jedno. Čo? Je to jedno. A on tak prepadáva a stúpame hore. Jedno schodá. Neviem.
To je kontrola. Blika nahráva. Dobre. Blika, to jede. To jede. Ty kokso. Čo? Peťo ma sotilo. To vážne? No. No poď. No poď. Tam ja nejdem. Nevejdeš sa? Ne, nejdem tam. Neže sa nevejdem, ale nejdem. Tak idem, no. Dneska nebudem Aaron Goodwin. Goodwin sa volá. Dobre, tuto je ďalšia ona. Vyzerá to dosť tierne, ale... Naše poschodie. Aha. Tu bol voľaký zámek na dveroch. Aha, tu som pod strechu. Aha, tam nech vkrč. Tam ani nechcem ísť. Krotíš a je po tebe. A tu to budeš ti stražiť. Tu ma sem budeš chodiť loviť. Víš ta? No. Víš po rusky? Niet. Co tie voláčo v azbuke napísané? No a to vyzerá na ukrajinsku. Ačka, to skúsim voláko lepšie natočiť. Aj tam srdiečko na konci, takže... Čo už. Sme na najvyššom poschodí na veži. Už keď sme sem zaťahali takú cestu, tak si spravíme ešte jednu seansu s Peslovým rádiom. Len kvôli tomu, že sme s nej vážili takú cestu. Nie kvôli tomu, že by sme tu niečo cítili, ale to je... Si tá pacientka, ktorá tu vyskočila z okna? Alebo si niekto, kto to tu strážil v dávnych časoch? Si muž? Skús sa toho prístroja ešte dotknúť, tak ako predtým na začiatku. No, skús ešte. Bližšie s tým diktofónom. Hovorí. Keď
sa ti dá, povedz nám niečo aj do toho druhého prístroja, tam by sme ťa mali lepšie počuť. Bol si tu zabitý, alebo si zomrel prirodzenou smrťou? Ak si bol zavraždený, skús klepnúť do toho, do tej antény. Tvoja slimáka. Ak si sa rozhodol, že dobrovoľne ukončíš svoj život, skús ťuknúť do tej antény. Skús nám povedať svoje meno. Si tu dobrovoľne, alebo ťa tu niekto, alebo niečo drží na silu? Si tu iba na návšteve, alebo si tu uväznený? Ešte chvíľu počkáme. Bolo ťa počuť komunikáciu, ale potichu. Počul som aj ja. Dávame ti voľnosť, keď nám chceš niečo povedať, teraz máš možnosť. Počuješ sa aj ty, že? Áno. To je prvý krát, čo máme naživo kontakt. Vidíš, že to s tebou komunikovať. Skús sa nám predstaviť, počuli sme ťa. Nechceme ti ublížiť. Cíti totálny chlad. To je priamy kontakt. Je tu? Je tu medzi nami. Keď chceš, môžeš nám niečo povedať ešte aj do tohto prístroja. Cítim chlad na ľavej ruke. Zdvihni kameru. Skúsiš mi podať ruku? Priama komunikácia. Priama komunikácia medzi svetom živých a svetom mŕtvych. Skús nám povedať svoje meno.
Je jedno, že či do tohoto prístroja, alebo do toho, ktorý Peťo drží v ruke. Teraz sa teplo cítim. A ja? Prelomí teplo a chlad. Áno. Chodíš tu okolo nás? Lava ruka, pravá ruka, lava ruka, pravá ruka. Teplochlad, teplochlad. Čože? Nič, skúsme si to vypočuť. Si vedľa mňa? Ak nám chceš čokoľvek povedať, tak povedz, máš možnosť. Po týchto schodoch niekto mohol každý než plávať vredol. Celé hodiny chodili po schodách. No mohol by som to jebať. Porádny stredovky kaštia. Čo? Čo? Kroky za mnou. Ide za nami. Tak poď teda. Zase krok. To som bol ja teraz. Najprv ty, nech si došlapol. Vy ste vedeli, tak sme tu úplne po tme a to, čo vidíte, je infračervené prisvietenie, ktoré my nevidíme, takže je tu tma v rohu. Dobrý večer. Je tu niekto s nami v tejto miestnosti? Keď chceš a máš na tú energiu, môžeš mi aj niečo povedať do tohto prístroja, ktorý držím v ruke. Býval si v tejto miestnosti? Bol si pacient tohto ústavu? Alebo si niečo, čo sem niekto privolal. No, preskúmali sme teda psychiatrickú liečebňu a v Sokolovciach bývalý barokový kaštiel. Najprv to vyzeralo, že to je nič moc, ako ani sme nič extra necítili. No a potom sme vyliezli na väžu a tam sa to samozrejme všetko zmenilo, jak to býva. A mali sme buď priamy kontakt s nejakou entitou, alebo niečo, čo je ešte nevysvetliteľnejšie, lebo sa nás pustilo znova Teslové rádio. S tým, že nám odpovedal na otázky. Toto rádio má ako rozsah. Thank you.